Sponzorom tejto relácie je internetový obchod www.muziker.sk. Pasadeny, ale tentokrát je to taká klasická westernová gitara v porovnaní s tým predchádzajúcim jumbom. Sice takisto bez výrezu, ale predok je tentokrát masívny ceder. Luby, aj tá zadná doska sú mahagón, takisto ako aj krk, hmatník je palisander, klasické tiež 20 prascov. Hľadiaca mechanika je taká pozlátená, hovoríme to taký trošku iný typ gitary, sa prejavuje aj na tom zvuku. Ale má taký pekný zvuk akurát, taký tiež klasický ku tomu, taký ohňový táborákový zvuk. Mm-hmm.
Gitara už nemá taký basový zvuk ako tá pasadena predtým, to jumbo, je to skôr taký ostrejší zvuk, ale takisto pekný pre ľudia, ktorí majú radi taký skôr konkrétnejší zvuk, tak určite zvolia túto gitaru. Gitara sa pohybuje okolo tých 200 eur. Máme tu ďalšiu gitaru od Pasadeny, tentokrát je to elektroakustická gitara, je to jediná elektroakustická gitara, ktorú tu dnes budeme mať. Je to v podstate podobná gitara, ako sme mali predtým, akurát predná doska je smrekovanie, cedrová. A táto gitara má výrež, čo teda uľahčuje prístup k tým vyšším prascom. Ostatné je mahagón, ako obdobne ostatné gitary, 20-prascový hmatník palisandrový. Gitara má taký ostrejší zvuk, čo je typické pre tie elektroakustické gitary. Gitara má vstávanú chromatickú hladičku, elektroniku má od B-Band. Takže myslím si, že to je veľmi šikovná gitara, taká, keď potrebujeme trošku aj prizvučiť. Samozrejme, trebalo by recenziu aj s kombom, ale je to podľa mňa určite taká jedna z tých lepších elektroakustík. Takže pomaly sa dostávame k poslednej gitare. Je to gitara od Lagu. Je to najdrahšia gitara, o ktorej si dnes budeme rozprávať. Je to podľa mňa celkom dobrá gitara za celkom dobrú cenu. Má síce čierne prevedenie, čo ja úplne nemám rád, ale pre nadšencov čierneho prevedenia je to výhoda. Ale čo sa samozrejme, táto farba sa neodráža na jej zvuku, ktorý je celkom pekný. Gitara má prednú stranu zo kvalitného červeného cedru. Ostatok je mahagónový a hmatník je samozrejme palisander. Jediné, čo sa mi na tejto gitare moc nepáči, čo by v tej cene mohlo byť iné, je táto ladiaca mechanika, ktorá je taká, podľa mňa nezodpovedá kvalite tej gitary. Sice je to vraj dobrá, je to olejová mechanika, ktorá by mala držať dobre, ale už len to prevedenie sa mi moc nepáči. Samozrejme je to dosť kvalitná gitara, jej cena sa pohybuje okolo 250 eur. Dnes sme si v relácii Muzikér dokončili taký prierez akustickými gitarami, ukázali sme si ďalšie tri gitary. Kto by chcel o nich vedieť niečo viac, môže si kliknúť na www.muzikér.sk a pozrieť si či už videorecenziu alebo podrobné informácie o týchto gitarách. No a s testovaním nástrojov sme neskončili, tak sa tešíme aj na budúce. Túto reláciu vám priniesol internetový obchod www.muzikér.sk.